Mašina jedna, mašina druhá. Bufet. Čau. Skočík. Hello, šlapeme na traily. Máme tu ride vlog, nový koncept rajdových vlogov, aj z GoPročky a také vlogiky. Sme tu s kolegom, za chvíľku sme tam. Mašina jedna, mašina druhá. Už sme tu na trailiku, tu máme štart trailiku. Je to bohe ako vidno, hen tam prvá točka hneď, tam tak kde je ďalšia. Jeden caragel, druhý caragel, bufet, treba zacukriť. No tak, povedz nám niečo. Čau. Hodím GoPročku na príľbu a môžeme ísť na to. Poď na to. Ako taká vera všetko. Samozrejme, všetko je. Jedna točka. Shark spinning, druhá točka. Skočík doprava, hop. Cez skalu, jedna nose bungee. Zatačočky. Taká zavretejšia. Takýto hump. Skočík. Chce moc kopavý. Zatačočka. Kamienky. Skočík. Ďalšie kamienky. Hop, hop. Zatačočka a dropik. Toto ešte nie je dokončené. A tu máme koniec trailu. Celkom hell. Nevedel som, kade som išiel. Dúfam, že dobre. Cestovku ja nič nevidím. Adam, to trafíme. Už je zápäť, ej. Je. No. Neponáhľaj. Musím natvaknúť hlavu, no. Sem tam som nevedel ani, že kam ideme. No veď. Fú. Zaujímavá jazda. No,
Tak máme po trailíkoch a my si ideme teda ešte trošku zašlapať. Ak sa vám video ľúbilo, tak dajte like, odber, dajte na nejakú spätnú väzbu. A vidíme sa pri ďalšom videu. Díky moc. Čau.